Main? Či to bot? Či čo to je? Bot beha. On do mňa strieľa ten kokot. Kde? On je dole vo vente, bot ho našiel. Ide za ním ten kokot. Nice. Prosím? Prosím? Ja to ma, nemáte za čo chalani. Bot nám vyhral hru, hej. Bracho, bot išiel do ventu a zajeba týpka. Bot. Bot nám vyhral hru, ty kokot. Mňa jebne. Najlepšie, hraluška.